Drahí naši diváci, týmto slávnostne otvára novú sezónu Čriepkov. Keď sa obzriete napravo a naľavo, zistíte, že sa rozrastáme. Nuž, keď by to tak bolo, nie je to také jednoduché, pretože sú tu niektoré individuá, ktoré si zrazu spomenuli, že by chceli mať nejakých priateľov, možno jedného, niekto tu chce zase pracovať a tak neviem, či sa nám nepodarila historická chvíľa, kedy sa naposledy stretá starý tím v tejto podobe, ako nás poznáte. Robím, čo môžem, presviečam ich, plačem do telefónu, nič nezaberá. Tak a zase pozrite, sú tu normálne, že aj nové tváre a prekrásna Vasilisa zostala v tíme. Dobre, chalani, buďte v pohode, Zuzá ostáva, píšte. Neviem, mám zakázané posielať jej číslo aj mail, takže... Ale píšte. Vážení naši diváci, stáva sa z toho dobrá tradícia, pretože začíname novú sezónu a ja si považujem za povinnosť poďakovať vám všetkým, ktorí ste nás minulý rok sprevádzali. A zase sme rástli. Ďakujeme za tie dva súbory s návštevou nad 22 000. Je úžasné vidieť, že to rastie a je to len vďaka vám. A zvlášť som veľmi hrdý na to, že sme oslovili mladých rómskych ľudí. Bolo to vidno v tých diskusiách, je tam vidno, kto píše a som na to veľmi hrdý, že tí mladí rómski ľudia u nás nachádzajú to, čo chcú. Niečo inteligentné, niečo duchovné a samozrejme v týchto žriepkoch humor nebude. Ale keď si napíšete, že chcete humor bude, aj baby budú, aj všetko bude. Nie, tak musím im niečo slúbiť, aby to klikali. Niečo také, na čo budú reagujú, chápeš? Aj Zuzá bude. Nikolás, keď uvidí, že klikáte a lajkujete, on ostane v súbore určite. Takže teším sa na ďalšiu sezónu s vami. Teším sa na všetko dobré, čo spolu prežijeme. Máme vás všetci veľmi radi a želáme vám, aby vás Pán Ježiš bohato požehnal. Sme komunita. Ďakujeme za všetko. Milí naši diváci, vy viete, že my v Čriepkoch to s humorom naozaj vieme. My v Čriepkoch veľmi dobre vieme, že keď s kresťanmi nehovoríš vážne, môže to mať veľmi nebezpečné následky. A čo sa stane? Je to naozaj veľmi vážne. Hádajte, no, čo sa tak asi stane, keď žartujete s kresťanmi? A čo sa stane? Veď to spadne zem. Normálne sa mesiac presunie k Jupiteru a všetko zhorí. To vážne? Tak nie až tak vážne, no. Ale určite ganga začne tiecť do Japonska a africká platňa sa potopí pod Ameriku. Nemyslíš vážne. To jeden žartík sa takéto niečo môže stať. Čo? No nepoznáte kresťanov? To ste nezažili? Ja vám toto všetko, ja vám garantujem. To humor je taký nebezpečný pre kresťanov? Prosím ťa, ty sa ma takto naivne opýtaš, že to sú hrozné veci. Neviete, čo všetko sa môže stať. Jeden blbý žartík a nevieš, či nepovieš nejakú teologickú hlúposť a už vôbec netušíte. Banda jedna Čriepkovská, koho môžete uraziť? No, však to by sa urazil pre žartík, to až takí ľudia nie sú, že by sa urazili. Naši diváci určite nie. Takých 80% alebo 99%. Ja to prepáči, Jožo, Anča. Tak možno 99,9. Celý 9. A zavarde. Ale
Ale Vlado, už prestaň. Alebo nie, že... Vlado, No, už čo je? prestaň. Hej, Prestaň, nerob také veci. čo vy tu zase robíte, pani? Tu sa robí vážna katolícka práca. Ale Vlado. Však zasmejme sa prestaň. trošku. Vlado, však zasmejme sa trošku. Vlado. Vlado, už prestaň! Ale Vlado, už prestaň. Zasmejme sa! Tak dosť. My tu nie sme na tržnici, aby bolo v tejto cirkvi a v tejto komunite už raz jasno. Pekne, do pozoru. Nemáme zdutočená. Tváriť sa vážne. Najlepšie. Neusmievaj sa. To je mima. Hej, mima. Hej. Mima. Neusmievaj sa. Tvárime sa na mosúrenie. Dobrý Čo? deň. Dobrý čo? Dobrý. Tak pozdrav, že čo tu robíte? Vidíte, ako vzorovo krásne stojíme. My sme z pastoračného centra Rómov. Vidíte, rómska misia. Vidím, že niečo Do tu, pozoru, pozdravíme, pekne uja. že niečo tu stvárate. Áno, natáčame čriepky, viete. Tak, Pokračujte ďalej. a nechcete prispieť 200 eurami, 5000 eurami. Stačí, len sa bude pozerať. Pozerať. Len zadarmo sa chce. Dobre, hneď vypni to, hneď to vypni. Vypni to, i hneď.